Už sa aj pracuje. Dneska ideme na on-site, takže ideme... Vlastne tam som minulý týždeň. Ukážem. A nakoniec to brána však nevyzerá až tak zlá. Obrúsené. Keď sa to nastrieka, to bude dobré. Goodbye. Tak túto bránu, čo som zváral minulý týždeň. Podobné auto, jak to predtým, čo som karoval ešte v minulej robote. The fuck? Tá profesionálita toho, že aj v tejto firme pozerám. Je to tu pár dní namontované. 3 hodiny a už sa ide domov. Akurát prichádza vláčik. Som doma, ako je asi vidieť. Tak, a teraz mám čas sa vrátiť k tým záznamom z tej brány, kde som škrapkal tú hrdzu z tých brán, takže prosím pekne. Jak začnem, počkať. Minulý týždeň som zváral tie plotové dielce a tú bránu. Jednoducho som to povaril a išiel som domov o 3. A druhý deň prídem do roboty a proste plotové dielce boli z ničoho nič nastriekané farbou. OK, asi tu bol dlhšie, robil to. Keď som povaril potom bráničkovú bránu, nie som si istý, a začal to proste striekať, tak som to dovaril. Samozrejme to ošúchal, guličky a podobné, ale proste on to striekal nie základnou farbou, on to priamo striekal čiernym sprejom povrchovou, normálne poslednou. Akože čo mám vedomosti aj zo školy, aj trošku z praxe, keď som robil aj so železom, tak väčšinou keď niekto nechcel hercu, tak to išlo minimálne do zinkovne pozinkovať, alebo aspoň pozinkujúco si to sami sprejom alebo zinkovačkou. Potom sa dáva väčšinou základná a potom posledná povrchová. Tak som bol z toho taký, asi dobre, tak nebudem do toho kecať, čak profesionál, však robí to 4 roky, nie, veď čomu môžem ja, ty kokos, hovoriť, som tu týždeň ani nestopankám. Lenže ako bolo vidieť na zázname, video zázname, neprešlo ani 7 dní a tých plotových dielcoch už je hrdza, viac menej. Na bráničke už začínala tiež a bránu sme navalili dneska, takže tam ešte nebola hrdza. No, hlavne to bolo v tých miestach, kde boli zvary, kde je proste surové železo, viac menej. Ako áno, on to striekal tým čiernym sprejom tam na firme, ale to je blbosť. Proste do mesiaca, do roka tam bude toľko hrdza na tých oných dielcoch, že mu to vrátia. Tam bude reklamácia hovadu. A do toho ten dom, však bolo vidieť na tom videu, a tie proste plotové dielce, to je štýl tej brány, veľa peňazí. Takže ja neviem, prečo šetrí na to, že to nehodí proste do zinkovne, alebo do zinkovne, kde to rovno nastriekajú. On to všetko robil u seba, ešte aj podľa mňa nesprávne. Ja neviem, nechcem vyzerať ako nejaký, čo tu mudruje, ale toto je podľa mňa celkom jasný postup, ako ochrániť železo pred hrdzou, lebo už je tam hrdza. No a rovno naviažem na vec, čo som hovoril v videu predtým, alebo včera, prečo nie som si istý, že trošku mi tam vadí tá arogantnosť jemná z ich strany. No, vadí mi to, ja moc nemusím arogantnosť. Takže silno rozmýšľam, že už možno aj skôr si začnem pozerať nejakú robotu. Ale bude problém, lebo december tu väčšina ľudí, čo som sa pýtal, čo počúvam, tak proste tu 2 týždne je minimálne dovolenka. Takže robotu si aj keď nájdem, tak nenájdem v podstate poriadne dobrú, lebo kto by ma zamestnal 2 týždne pred sviatkami. Takže vydržím tu asi do konca decembra, januári budem skúsiť hľadať nejakú robotu. Alebo už teraz si skúsiť pozrieť nejakú, ja neviem. Minimálne na odoslanie životopisov nech zareagujú, to môžem urobiť. Takže tak, to sú moje aktuálne pocity z roboty. Je to fajn, je to blízko, robota je fakt dobrá, nie je to nič ťažké, ale proste keď není dobrý kolektív alebo si nesadneme, čo není problém, ako my sa nejako nehádame, ja nemám problém s nikým, ja som není konfliktný človek, ale ja si kúšam do jazyka veľakrát a v tejto robote veľakrát si kúšam do jazyka. Preto aj som tam není úplne spokojný. Fakt je to blízko, dobrá robota, ale personál, teda kolegovia. V tej robote predtým, tam boli dobrí kolegovia. To si celkom musím povedať, že to sa dalo. To boli fajn chalani. Bola s nimi sranda, ale túto sa nejako neviem s nimi zohrať.
Takže to je všetko, čo som chcel povedať, nejaké to sumár z posledných dní z roboty a aktuálne čo idem robiť. Neviem, do školy mám spravené zadanie, teoreticky môžem začať ďalšie, počasie sa celkom vyjasnilo, aha. Takže teoreticky môžem niečo aj podniknúť, ale neviem čo. Alebo si otvorím svoj board list, kde si píšem veci, čo môžem robiť, keď sa nudím a niečo z toho spravím. Nejaký seriál alebo podobné veci. Lebo je dokonca navarené mám. Ja si niečo nájdem. Hlavne si chvíľku odpočnem, zrelaxujem a uvidím. Počasie sa začalo kaziť. A to prešlo nejakých možno 10-15 minút, čo som nahral posledné video. Som strihal ďalšie video. Takže áno, za 10-15 minút som strihal celé video. A normálne sa počasie zmenilo a vyzerá to, že bude asi ďalšia búrka alebo pršať. No, niečo sa definitívne schyluje. Toto sa mi inak strašne ľúbi, ako tu vyrobil ten náš domáci landlord, nejakú tú faunu a flóru úplne. Jak tu žijú, jašteričky behajú tu, je tu veľa živočíchov. Pokiaľ ma žiaden nezabije, tak som spokojný, vyzerá to pekne. Išiel som si kúpiť pizzu, dám si pizzu z Domino's. Takáto pizza di kokso pepperoni, 6 € to vychádza. Je to možné? Taká lacná? Už som ju videl a vyzerá fakt dobre. Tak vlastne tu je, aha. Takáto veľká, 6 € Domino's. Tá cena sa mi zdá podozrivo málo za takúto pizzu. Možno nebude chutná. Domino's som už strašne dlho nemal. Naposledy asi vo Wisconsine som mal Domino's pizzu. No ako, tak po pár kúskoch musím povedať, že tá 6 € hodnota je asi teda reálna, lebo nie je to úplne bohviaká pizza, je to koláčová pizza, je to pepperoni klasická, ako no 6 €, OK. Tá cena za tú kvalitu a čo som dostal je adekvátna na Slovensko. Ako pre ľudí, čo sú hladní a potrebujú jesť za málo peňazí. Pepperoni, Domino's. Už by som mal asi spať. Tomu se snažil ukázat. Dneska vyzerá byť nádherný deň. Kokos, jak je krásne. To je nádhera. Krásny deň a ja idem do roboty. Akurát prišiel vlak, čakajte ma. Dneska ide do roboty inou cestou, tou, ktorou som kráčal pred 2-3 dňami a je lepšia podľa mňa. Rýchlejšie to je, menej kopcov a je to kratšie dokonca aj podľa mňa. Časovo aj vzdialenosťou. Aj peknejšia je. Pell Street, áno, doprava. Na prvej doľava a na prvej doprava a rovno. A som tam. Dobrá trasa, aj málo autuje, málo ľudí. Aj to bude chodiť určite. Je tu síce tento jeden kopec, ale keď ho prekonám, tak už není žiadny. V tej druhej ceste tam sú v podstate 2 kopce, tu je iba jeden. Takže mám novú trasu, konečne som objavil tú najlepšiu trasu do roboty. Je to ešte o minútu kratšie. Hotovo. 1, 2, 3. Naložené na lakovanie. Obed. Idem si kúpiť práve kávu a idem sa najesť a dneska ráno som trošku už nevydržal, už som si nekúsil do jazyka. Toto je divný stĺp, úplne divný stĺp takto v strede. Šamírový kávička. 3 hodiny, ide sa domov. Už som našiel prvú chybu na bicykli. Toto ložisko je asi dobre vyruchané už. No ale ak pedalujem, tak chodí to do strany na stranu. Toto je tá nová trasa. Ježiš, ak to cúka. To je pod ložisko, ale to nie je dotiahnuté. Teraz sa spustím dole kopcom a už iba hurá na zastávku dole kopcom. Juuu! Tu napravo je železnica. A ja idem teda vedľa nej na zastávku. Ale nie, tu končí cesta. Aha. Začala cesta. Ale nie, zase skončila. Aha. A takouto tajnou uličkou prejdem až na zastávku. A oranžová už pôjdem ja. Zelená.
Papa. To nie je môj. Môj povedz, sej to. Už by mal prísť. Som na konci rampy, aby keď vystúpim, som hneď vystúpil pri výťahu, kde bývam. Vychytané. A už som doma. Babené. A ide sa domov. Presne tam u tých dverí. To bolo ďaleko. Už som doma. Ticho. Už som doma. Už som aj osprchovaný. Tak teraz môžem v podstate vysvetliť, prečo som ráno vybuchol a jak som vybuchol. Takže bolo asi okolo 9 hodín ráno. Zváral som tú bránu hliníkovú. A hliníkový kabel na zváranie je taký jemný jak hliník. Občas sa stane, keď hadica není rovno, tak sa proste zlomí. Alebo urobí sa osmička priamo v mašine. Zase. Tak som si otvoril tú mašinu, bola tam osmička a je to hliníkový kabel, tak proste to odštíknem a natiahne si nový kabel do hadice. Tak som to odštíkol, no a v ten moment, ak to uvidel môj kolega, prišiel za mnou, úplne arogantne, čo som tu urobil, že sa tak nerobí. Že mám tú osmičku, čo tam je, otočiť a normálne pokračovať ďalej. Kúsil som sa do jazyka, reku dobre. Lenže on pokračoval. Neviem, či sa zle vysral. Normálne mi ďalej nakladal, tak už som to nevydržal, tak už som normálne mu povedal, že niečo v štýle, že shut the fuck up, let me work like I want. A niečo také proste, že proste nemá nechať na pokoji, že chcem robiť, jak robím ja. No a jak som to dopovedal, tak vlastne bez slova odišiel a do konca dňa už sa so mnou moc nerozprával, bol úplne nejaké to slovo odsunutý odo mňa, proste, čo som si to asi dovolil. No a sranda je, že potom zváral on s tou zváračkou a sa mu stalo presne to isté. A som kúkal, čo ide robiť. No a to otvoril a snažil sa to otočiť, jak mi to hovoril mne tú osmičku. Lenže mu to nešlo, tak nakoniec to odštíkol, vyťahol to úplne rovnako ako ja a urobil to úplne rovnako. Takže no. Ja akože nemám problém si povedať takto, keď mi niečo vadí v robote. No že túto som bol v tom mindsete, že tam chce byť ešte 4-5 týždňov a nechcem mať s niekým problém, tak radšej si kúsnem do jazyka. Nevydržal som to, už to bolo moc. Podľa mňa sa ten chalan, on je tak ríšavý, on je ríšavec, budem ho volať. On podľa mňa asi nemal ešte v sebe Monstera, alebo on každý ráno vypije jedného Monstera a na obed ďalšieho Monstera. Ja som ešte nikdy nevidel asi. A ešte ho nemal v toto ráno, tak podľa mňa mal nejaký abstiak. No tak čo, je piatok a je čas na toto. Pomarančový džús. A dneska otvárajú Season of Discovery. Takže síce je vonku pekne, ale ja si zastrem a idem sa ponoriť do sveta Warcraftu. Takže dovidenia. Vidíme sa večer. Má hodín. Alebo 12 skoro, ale by sme mali spať. Good night. Dobrú noc. Do školy sa zajtra ide.